podobný, chápem, že cítiš sa byť chudobný. Bolo odštartované, požiarny útok a svoj prvý pokus nám predvádzajú muži Koválovec. Cesta pre teba je najlepšie polena. Všetko, čo sa nám stáva, deje sa pre naše dobro. A to, že život je dráma, ver mi, je najväčší podvod. Presvedčajú nás tí, ktorí nám ubližujú. Môžeš byť sa ty, jak Ježiš, aj tak ťa ukričujú. Viem, že tvoje rámy stále bolia. Ešte si slabý, odrazať sa zo dna. Pravím ti, poď zober.